mimo toho mosta. To vedlo ešte kúsok sem. Ani píču, takže toto není žiadna cesta. Čiže jedine tady to. Ukáž, rebríčando. Let's go, poďme sa pozrieť na strechu, budeme jak Batman. Budeme jak Batman tuto na streche. Nikto o nás nebude vedieť. Yes, sme taký cool. Dúfam, že sa tu prepadnem a vyjebem sa niekam. Kamaráde, nikto netuší, že som tu. Kompletne celá situácia je pod mojou ultimátnou kontrolou. Ešte tu máme pičusa, ktorý nám nabije zbraň. Thanks Obama. Skeleton warrior. Čo, doma zbadal? Jaj! Kamaráde, jeb na to. Jeb na to s tými tvojimi sračkami, hej. Nikto tak tu nechce. Cockblocker za strany. Tu máš 4000 doxích tu, debile. Ty chceš tiež? Otoď sa ku mne, please. Otoď sa ku mne a povedz sír. Bude záblesk, píčo. Come on. Come on. Otoď sa k Frankymu. Nahrávam vôbec? Jo, nahrávam. Bola píčovina, keď som nenahrál, to by ma asi jedlo. Skeleton. Dal som ho dole? Jo, dal som ho dole. Stíham to, stíham to. Jo, stíham to. Yes. Plakovka. Get wrecked, bitch. Skeleton warrior. Oh, wow, toto bolelo docela. Občas to preháňam, proste občas začínam byť. Občas začínam byť príliš sebavedomý, pretože si myslím, že som úplne nesmrteľný. Potom neskôr zistím, že som není až tak nesmrteľný, ako si myslím. A dostanem na píču, ale ešte som nedostal, takže hej, môžem si mysleť, koľko chcem. Dobre, kde sme teraz? Toto tu odniekaľ poznám. Tu by mala byť alzácka šrajna, že? Hneď tuto, hneď tuto, hneď tuto, hneď tuto, hneď tuto! Yes, máme tu alzácku šrajnu, dámy a páni, luxuska skrátka otvorená, like a bauz. Nebudem ju pravda, že aktivovať, pretože prečo by som ju aktivoval? Čo máme tu? Hohoho, ty pičo, pozrite sa, jaká schovaná bednička, či ti jeme, to kto sem schovával? Foreigner armor, čo? Počkať, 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 foreigner armor? Keby to bola ťažká, by to bolo úplne super. No, ona je stredná. To je zbroj nejakého cudzinca. Znamená, že by to mohol byť nejaký Europe style, hej vole. Ukáž, poďme sa pozrieť na tohto yokaja, čo tu je. Tu bude nejaká veľká kundolína. No jasné, ty vole. Do druhý by to mohol byť. Dobre, lízni si debile. Fucking bullshit, tento tvoj zasraný charge neznášam. Aj tento tvoj grabútok neznášam, proti tomu sa že vraj nedá brániť, som počul. Jedna, druhá. Poď sem, zoberiem ti staminu, debile. Ježiš, zase tento zasraný ten. No, jedna, druhá, super, skvelé, vynikajúco. Jedna, druhá. Uňa. No ale teraz ma docela rozbíja ten týpek, s týmto obvykle nemám problémy. OK, jedna, druhá, žer hovná, debile. Dobre, vynikajúce. Inak tiež som sa chcel pozrieť na tituly, pretože tie už som docela do nich dávno nedával. A máme len jeden bod. Shit. Ty vole, pozri sa, čo mi robí noha úplne, že je, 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 je. Proste dancuje do stylu, už je úplne nervózny, že už chce zabíjať viacej týpkov. Do čoho si dáme? Amrita earned. Jo, jasné, 0, už mám 3%. Navyše Amrita Earn, čo je hodne, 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 hodne dobré, pretože Amrita je cool. Amrita is love, Amrita is life. Čo ma zas zbadalo? Ktorá boha tvojho jeha? Jo, ty sviňák. Ty čo, ale tie bomby hážeš, jak totálny Al-Qaidista, kámo. Čiže tak ťa trafiť, že? Debile pochcaná. A počkaj, ja si idem pre teba. Idem si pre tvoju prdel, bro. Idem si pre tvoju úzku, chlpatú prdel. Si myslíš, že si zo mňa piču budeš robiť, jo? Kamaráde, žiadne také sa nekoná dneska. Dneska je tu Franky a ide ti zobrať tvoju bedničku. Všetko tvoje poklady sú moje. Som taký zmrt. Kde zmizol? Jo, tu si. Ježišmaria, ešte keby sme sa tak dokopy aspoň trafili, aspoň jeden, hej. Nebolo by to také trápne, keby som sa trafil ja alebo on, ale hej, keď sme sa netrafili obidva, tak to bolo úplne, že mega trápne. No dobre, Skeleton Warrior, oh fuck, zrovna ťa spomínam, ty hovado. Ty pičus. Dobrý večír. Dovi dopo. Toto neotvoríme, pretože sme ešte nenašli motýlkov. Budeme musieť nejakých čeknúť, budeme musieť nejakých nájsť. Come on, motýlci, kde ste vy hovada? Á, tu vás máme, som radi. Jedna, druhá, veľmi dobre. Mhm. Mhm.
No jasné, moje srdce ti náležalo, blá, I don't care, ty vole. Prostě jednoducho, budeme tě muset zlikvidovat, protože se evidentně z těba stala nějaká pošahaná beštia, která to tu celé zamrazila. Not me gusta, bohužel, jakože hej, kokso, tolko spirit stone jsme dostali. A tam je jen od kyklopa. Skeleton, počkaj, ty to je kde? Wow, fuck off, ty vole. Palo piče, s pičovinami tvojimi. Get wrecked it. Takhle, toto je zlé. Jo, některým je útokom se dá bránit, některým ne. A některým docela ano. Dobre, dali jsme ju dole, paráda. Ty vole, já tě to ženské tak neznášam, hej. Hunk of Yokai Air. Dostali jsme, že vraj jej vlasy. Jo, keď jsme uchyláci, tak si ich můžeme napchat třeba do slipov. A robiť, že mám pekné ladové ženské vlasy v ruku. Slipoch, yes. Čo to melen do piče. Dobre, rifle munition máme. Budeme sa pozerať sem. Čo ty piču? Podľa mňa tuto otvoríme teraz skratku. Podľa mňa teraz otvoríme tuto skratku, pretože číhajte na to. To rozjebem. Jo. A tu bude skrátka. Ja to rozjebem. Aha, vidíte? A čári, mari, fuky, tári, skrátka. Lenže problém je, že táto skrátka je docela na hovno. Pretože keď nás bude tam tá ženská naháňať, vždy keď túto skrátku pôjdem, tak to je docela zlé. Ja mám tu nejakého alzáčika. Nie, žiadny alzáčik, bohužel. Himorový branč, ďalšia, veľmi dobré, ale tu by mohol byť nejaký alzáčik. Kámo, tak teraz neviem, či toto je ďalej, alebo či to na druhej strane je ďalej. Teraz som z toho zmetený. Teraz som z toho zmetený, že kde je boss súboj, kde není boss súboj a kam mám ísť a kam nemám ísť. Ale tam je ďalšia piča zemská, ktorú nemám rád. Mňa zapozrieť sem, tu som to ešte neotvá... Yes, son! Look at this shit! Vynikajúco, ty vole, v takejto zime horúce kúpele, najlepšia vec, ale začiť si idem vám naprdeť do vody. Hahaha, som rádi. Zdechnite. Gaj, pekne som ich vojebal, kámo. Pekne som ich vochcal. Dobre, plný život, regenerácia, to znamená, že túto žensku by sme... Jestli to není... Taká špinavá trapa, jo? Ale to sa nerobí, Franky, mu toto, madám. Na to sa vyserte, poďte sem len vy, ja sa nebudem predsa byť s vašim kolegom, jebe vám to na tú hlavu. Come on. No, kde ten grabútok vychcaný? Pičo, ja sa musím brániť po tom grabútoku. Dobre, po nej paráda. Úplne, že trapa jak svina, číhajte na to. Číhajte, jak tento jokaj čakal, hej. Bro, nemusíš tam čakať, ja ťa vidím. Ty si slepý, alebo čo? Na, tu máš do hlavy, debile. Aby ti kokotno nebolo. Ha, ha! Jedna, druhá. Wow, to docela bolelo, hej, píčo. To sa nerobí, kurďa, Franky mu toto. Jo, rapeloky kill, dobre, nevadí. Jokaj zónu mu zrušíme. Inak teraz mám zvýšený dosah práve toho kipúzu. Neviem, z ktorej... Abilitky to presne mám, ale viem, že mám zvýšený dosah kipúzu, takže teraz ste krásne videli, jak som mu zrušil túto yokai zónu a túto bola dosť veľký kus od toho, ešte ďalšia. A ja som mu zrušil obi dve, pretože hej, som proste boss. Som proste kurva dobrý. Ok, čo máme tuto? Au! Spiderweb. Je mi dolu hlavou lest. Mi tiež, síte ples, neviem prečo si spíval Spiderweb. A už viem! Pretože ja som si myslel, že tamten kostel, čo sa postavil, je normálny Spider z toho levelu predtým, pretože neviem prečo, ja strašne mi to pripomenulo Spidera. Pán Skeletaurík, Water Onamori Charm sme získali, ok, to bude nejaký vysoký level, to si šikne, potom neskôr. Bude, takže kam môžeme ísť teraz? Môžeme ísť sem. A to vyzerá načisto ako... To vyzerá načisto ako boss súboj, čiže jebem na to zatiaľ. Neviem teda, či to je boss súboj. Ale docela, jak to povedať, mám docela, Soulstone 2, kamaráde, mám docela, ako, jak to povedať, proste teraz rešpekt voči tým dveriam, pretože v milej epizóde ma strašne nasrali tí dvere a nepreskúmal som celý level, aj keď som mohol, počkaj, jo, ideme sa pozrieť sem, pretože tu sme to ešte nepreskúmali. Takže, jo, mám teraz taký rešpekt dveriam, dámy a páni, pretože docela sa obávam, že by tie, počkať, aj toto niekam vedie.
Docela sa obávam, že proste by to mohla byť, mohol by to byť boss súboj. Poď sem, bro. Zas ti to jebe na tú hlavu. Zrušíme ti okaj zónu, jebneme ta po hlave troška. Kámo, dvojitý dokončovák na zemi, no tak to akože... Congratulations, kámo, to už si nemal šancu prežiť, keď dvojitý dokončovák ti môžem dať na zemi. Jo, tuto máme zase tých motýlikov pochcaných. Tuto máme niekde pána Kiklopa. No, bitch! Where are you, son? Oh shit, tam máme Kiklopa číslo 2. Tomu dáme headshot, počujete, dáme mu normálne headku, dáme. Kokotovi. OK, to zabilo. Bro, jeb na to. Jedna, druhá, zrušujem mu yokai zónu, veľmi dobré. Jedna, druhá, yokai zóna piči. Ouuu, čo ti dáva, tak to bolelo, kámo, potom to mi už ani aspirín nepomôže, pohľad môjho. Jedna, druhá, yokai zóna prdeli, oje, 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 oje. Bowman Armor Kote, ďalšie elixíry získame, čo máme toto za smrada? Impaled by Outlaw, ja tu žiadneho Outlawa nevidím, takže možno, že to bolo, ja neviem, na nejakej vedľajšej misii potom. Možno, že tu bude nejaká vedľajšia misia, kedy tu budú akože ľudia, nebudú tu yokai. Rozbijeme túto bedničku, kašto, au, son, fuck it. Toto sa Frankyu ale nerobí, hej bro. OK, vynikajúce, to by sme mali, Kansas lezem. Boha jeho, ja už som z tohto levelu úplne, že... Ja fakt... Ježišmaria, tu viac ste sem fakt nemohli dať retardi. Wow, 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 ukludníme sa trošička. Ja som si dal vodný enchant na zbraň. A ten retard je vodný, takže... To mi moc nepomohlo. OK, dobre, dáme jeden elixírik, vynikajúco. Jeden sme dostali späť. Jo, tuto zarvalo troška viacej ľudí, ktorí nevedeli o tom, že tu bude takéto prekvapko. Že ich to takto prekvapká špinavo. Oh, yes, ale nie Frankenstein, pretože Frankenstein je opäť piča. Tam máme motýlov. OK, ale ja sa idem najprv pozrieť sem, pretože tu som niečo videl. Aha, bedničanda, yes, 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 Jo, presne to som chcel povedať, Himaroki branch, jak to, teraz to neviem čítať, ale to je jedno. Dobre, tu máme mostíček, tam máme, oh shit bro, ty budeš robiť píčoviny, zgrabú to mi, že? Ja keby som to nevedel, ešte aj Alzáka tam má. Get rektit. OK, paráda, by sme mali. Alzáčik, počúvaj, ty zalez. Tam, kam slnko nesvíti, ne, ne, tam nezaliezal, jeb na to, hej. To by bolelo, máš moc veľkú hlavu, ty debile. No počkať, takže toto tu dáme dole, veľmi dobré. Motýlikov rozmrdáme, veľmi dobré. Budeme mať aj nejakú pičovinu od motýlkov? Nie, nebudeme. Toto rozprcáme, veľmi dobré a tým pádom sme si otvorili v podstate... Čo sme si otvorili? Otvorili sme si niečo alebo mi to jebká len? Kde som teraz? Kurňa, ja som z toho troška zmetený. Či tiebe, kde som? Jo, tu som, OK, chápem, už viem, čo sme si otvorili, dobre. Čiže, tuto... Jo, tu je toto, OK, a kde sú tí motýlci, jebe mi to? Ne, zle idem, že? Zle idem. Tu bola tá ľadová ženská, OK, tady to mám v podstate takú skratku a... Kurva, kde to bolo? Tu, že? To bolo, tu bol ten kryštál. OK, čiže tu sme si otvorili cestu od kryštálu dále, jasné, chápem. A tu máme šrajnu, čiže v preklade bossu boj nás očakáva niekde tu pred nami, by som povedal. Ne, to som obišiel jak debil toto. What? Tak teraz nechápem. Prečo je tu šrajna? Toto je retardované. Prečo je tu šrajna? Tady toto chápem. Tu som už bol. Čiže teraz som z toho troška zmetený, akože, že prečo tu ešte... Jediné, čo ma napadá, je, že by to viedlo k bossu boju. Od tejto šrajny vlastne prebehnete, lebo tu nemáte žiadnych nepriateľov, A prebehnete sem a tu je bossu boj, by mal byť, myslím, alebo... Tam je kryštál. Čiže... Máme tu teraz dve brány a ja sa obidve bojím tak nejak otvoriť. Viete čo, ideme Galzákom najprv.
Pretože je to úplne jasné, máme 155 000 duší, čiže hej, to rozhodne neplánujem tuto stratiť, jestli tam bude bossu, bo ja viem, že teraz robím kokotiny, tu behám jak idiot už 5 minút, ale nie 5 minút, tak 3 minúty maximálne, nepičujte. Dobre, 163 000 duší, dobre, level up, poďme na to, takže do čoho si dáme? Stamina, že by, dvakrát znova do staminy, pretože som retard a stále dávam do staminy, ale jo, chcem proste už nosiť kompletnú ťažkú zbroj. Čo asi ešte nebudem môcť nosiť veľmi, veľmi dlho. Len tak zo srandy, poďme sa pozrieť, čo budem potrebovať, keby som chcel nosiť kompletnú ťažkú zbroj. A Warrior of West, ty vole, tu máme Warrior of Damage Reduction, Skill Damage, Tiger Spirit, blablabla, to ma nezaujíma. Genji Armor, ťažká, tuto máme 70, to nemá šancu asi dať, hej. Bro, ja asi do tej staminy dám úplne zbytočné, pretože keď som na chcel hodiť ťažkú zbroj túto trebárs, tak mi to dá na 76%. A ja by som to znížil do zelených, potrebujem dať koľko? Potrebujem dať pod 70. Čiže 6,4% je toľko, že to nemám šancu dať, to by som do staminy musel investovať ešte momentálnym ratingom, tak 20 pointov. A to už akože podľa mňa nedám do konca hry, pretože to je píčovina. Takže nie som si istý, či toto vôbec mám šancu dať. Dobre, otvoríme túto bránku. Tak teraz neviem. Tuto na čo chcípol? Outlaw. Amrita Fiend. OK, ten to chcípol na Amrita Fienda nejakého. Ten bude určite tu, že jo, pravda, že ako inak. Že Amrita Fiend je docela easy peasy, na mnohom squeezy si myslím, čo sa týka tohoto. Jedna, druhá. Zrušíme mu yokai zónu, nabereme staminu, rozjedeme ho na zemi. A na toto prosím pekne ľudia chcípli, na toto chcípli, ty vole, na takúto. Jo, a tu je tá druhá brána, chápem. Must be opened from other side. Tak to jebem, pretože na tej druhej strane som to už v podstate vykosil, čiže je zbytočné, aby som tam liezol. Že vec je, že kde tu teraz nájdem motýlkov? Tu budú, že? Oh yeah. Dobre, motýlkov máme dole, dámy a páni, vynikajúco. Oh môj lord, môj pane. Ako si ma mohol takto nechať, ako takto, alebo opustiť v takomto stave? Ale to neviem, vyzerá tak, že je to pekný Digimon. A jasné, takže vy tu vlastne môžete otvoriť v podstate dve cesty, ktorými sa môžete dostať sem. A keď sa nemýlim, tak toto už načisto vyzerá ako boss fight, teda tam hneď nejdem, idem sa pozerať túto po okolí, pretože vidím, že tu máme, neviem či je to boss fight, ale máme Summoner's Candle, čo je vynikajúco, čiže od toho boss fightu budeme môcť keď tak zdrhnúť bez toho, no ideme sa pozerať, to bude 100% boss fight, pretože tu už je plná brána, takže hej. 1000% boss fight, dámy a páni, nie, tisíc miliónov, oh wow, okej. Ladová ženská z motýlik, sexy. Ty pičo. A vyzerá to tak, že... Nemala som návštevníka veľmi dlhú dobu. Je to tu tak nudné. Okej, well, možno preto si nemala návštevníka, pretože každého likviduješ. Napadlo ťa to vôbec. Akože zabije svojich návštevníkov, vieš, a to je docela pičovina, povedal by som. Motýlikov má za sebou, okej. Takže teraz opatrne, aké má movesety. Oho, wow, son. OK. Fúkaš píčoviny, jasné. Dobre, na diaľku hádžeš svoju kosu, či čo to máš, ktorú Mariu. Aha, takže ešte aj projektily, paráda. Pravda, že tie projektily určite budú magické, takže to je pekne v prdeli. Takže skúšame. Jo, sú magické, ale uberú troška života, ale nie moc. Dobre, veľmi dobre. Dáme si nejakú sračku na život? Jedna, druhá, nepríjemné. Bitsanda, okej, obránime, dáme jeden elixír. Počkaj, ja som sa došiel s plnými elixírami, alebo nie? Jedna, druhá, okej, táto píčovina, ty vole, tej sa musím vyhnúť dvakrát, pretože ona má dosť veľký dosah. Dobre, krásny bločík. Ty kokos. To bolo nepríjemné, to som nečakal. Jedna, druhá. Jo. Jedna, druhá.
jedna. Druhá. Oh shit, no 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 no, toto mi zobralo kompletně staminu, kámo. OK, teraz robí charge dokonce, ty máš bombu. Ty máš druhou bombu. Wow, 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 son. Jedna, druhá, wow, to bylo nepříjemné. Jedna, druhá. To bylo nepříjemné, ale pojde. Jedna, druhá, OK, dal jsem jej dole staminu. Jedna, druhá, a je po něj. Easy peasy lemon squeezy, bitch. Mission accomplished. Kokos, čo ti jebe? Čo ti jebe? Asi som príliš OP už na túto hru. Aby som to prestať hrať, ty vole. Ale mne sa, ja neviem či, čím to je, ale mne sa zdá, že tí prví bossy boli proste ťažší. Proste, hej, osobne si myslím, že Spider ženská a táto ženská potrebujú boost. Potrebujú fakt boost, čo sa týka... Jako movesety majú dobré, ale mali by byť podľa mňa agresívnejšie. Osobne si myslím, že by mali rýchlejšie útočiť alebo niečo také. Na druhú stranu potrebujú minimálne, obidve, minimálne 50% boost života, viac HPčok, pretože tie súboje sú strašne krátke. Proste každý jeden z nich z týchto bossov potrebuje 50% viac HPčok. Movesety ani neže rýchlejšie, ale agresívnejšie. Agresívnejšie movesety. Niektoré ability potrebujú zrýchli, napríklad to hádzanie tej sekery, alebo proste niektoré veci potrebujú zrýchli. Celkovo proste potrebujú byť tí bossy agresívnejší. A lepší tracking mať, pretože ono napríklad tá pavúčia ženská, tá má úplne na piču tracking. A vôbec vás nezameriavá a vy si ju môžete pekne obkrúžiť, čiže... Neviem, osobne si myslím, že poslední tí dvaja bossy, tá pavúčia ženská a táto ženská, veľmi slabé, čo sa týka bossov. Veľmi easy bossy. Potrebujú patch. Títo bossy fakt potrebujú patch, dámy a páni. To je môj input, neviem. Možno, že sa mýlim, možno, že som fakt OP jak svinia. A možno, že preto je to tak. A neviem, ale hej. Že by druhá fáza? Alebo som ju zachránil. Jo, thank you. Díky. Teraz môžem byť znova s mojím pánom. OK, paráda, skvelé. Neviem, možno, že tí, čo ste to hrali, dajte vedieť, keď už ste tohoto bossa porazili, že či pre vás bol ťažký, alebo super ťažký, alebo nie. Ale proste, hej, pre mňa... Ja neviem. Easy. Nobunaga-sama no tenka fubu no yume ga hono ni kieta. Hebi no otoko no jutsu de utsushio ni modosare shimo. Jo, Snake Man, to je ta píča z Londýna, už si pamätám. Aha. Jasné, chápem. Že ona bola v podstate manželka, alebo niečo také princezná toho... predchádzajúceho lorda, alebo nejakého lorda, ktorý chcel zjednotiť celú krajinu a oni vlastne zomreli, lenže potom prišiel piču z Londýna a oživili ju a nechali ju tu robiť bordel a my sme ju vlastne teraz oslobodili, aby mohla byť znova so svojím lordom. Chápem. Dobre, motýla sme získali. Ty vole, ja som sa ešte nepozeral na toho spirita pavúka ani motýla, mal by som sa asi na to čeknúť, že čo to robí presne títo spiriti. A prípadne, keby to robilo niečo fakt dobré. Tak by som sa... Oh! Čusík pičusík zmrdí. Tenkaj to mus. Čus Tenkaj. Sa máme. Pri večír. Cool garderoba, by the way. Tá ženská za tebou. Netepe. Ukali aru basho yue... Anai sashiagemashou. What the fuck is this shit? Seems you have some history with this place. Uchiakerarenu koto mo gozaimasu ga, dozo ayashimaremasu ga.
Tak ten nám bude robiť sprievodcu v budúcnosti a vyzerá tak, že s týmto miestom má nejakú minulosť a potom vám v hlave rozprával, že hej, sú určite veci, ktoré ti nemôžem povedať, ale... Ale. No proste sú určite veci, ktoré nám nemôže povedať. Takže, jo, paráda. Dobre, ten nám bude robiť teraz sprievodcu, takže... Super! Kam pôjdeme? Niekam nás teleportneš, alebo ktorá Maria? Dobre, takže dámy a páni, máme Falling Snow, získali sme nejaké zaujímavé vecičky z toho. Nikdy som nebol tak šťastný, než znova vidím svetlo, alebo slnečné svetlo. Master Tenkai je blízky priateľ Lorda Liasu. Mali by sme zobrať, alebo mali by sme jeho rady brať na veľkú váhu. No, takže super. Teraz tu máme Demon of Mountain Hay, Mind Mission, dostaneme tam Summoner Scandal, Omnio Magic Hunting Gear, veľmi dobre. A čo máme tu? Takže teraz tu máme Demon Hunting vedľajšiu misiu, Our domain is infested with yokai of late and people are suffering for it. Jo, toto bude asi zase nejaký ten challenge, kedy, lebo to je tá oblasť tej lúky, kde sme sa byli s tým samurajom, s tým bossom vtedy. Takže toto osobne si myslím bude nejaký challenge, kde nám budú možno nabiehať démoni, ak to tak vidím. A tuto máme jednu submisiu v tej predchádzajúcej mape, v tej pavúčej mape. Dobre, jednoznačne dáme páni, tieto dve misie asi znova spravím len tak sám pre seba, pretože zbytočné, aby som vám to tam dával a potom pôjdeme na novú mapu, na main misiu pre túto Tenkaja. Na nejakú horu Heie, takže jop, to pojdeme potom v ďalšej epizódke. Takže, díky moc za prezretie tejto a uvidíme sa v ďalšej epizóde, ako inak hry Nio. Majte sa.